Je tu ďalší diel série Programujeme s Yetim, ďalší diel pod série o jazyku JavaScript. V minulom dieli sme si vysvetlili prísľub na kreslenom seriáli na Burger Party. Teraz využijeme stránku JavaScript Info. Táto téma je pomerne komplikovaná, ten prísľub je komplikovaný objekt, takže treba dávať dobrý pozor, že čo je čo pri vytváraní vlastného prísľubu. Vytváranie vlastného prísľubu je pomerne komplikované, ale častejšie pracujete s prísľubom, ktorý vytvoril niekto iný, a tam je to už pomerne jednoduché. Takže dajme sa hneď do práce, prejdeme na stránku JavaScript Info. Prísľub. Predstavte si, že ste špičkový spevák a vaši fanúškovia sa nepretržite pýtajú, kedy vydáte ďalšiu pesničku, ďalší singla. Sľúbite im, že keď ho vydáte, tak im ho pošlete. Vaši fanúškovia sa zapíšu do nejakého zoznamu a vďaka tomu budú informovaní o aktualizáciách. Vyplnia tam svoju e-mailovú adresu, takže keď pesnička bude dostupná, všetci, ktorí sú na tom zozname, hneď budú o tom vedieť a tú pesničku môžu dostať. Ak sa niečo nepodarí, ak sa zrušia tie plány na vydanie novej pesničky, tak aj tak sa o tom títo fanúšikovia dozvedia. Každý je šťastný. Vy ste šťastní, pretože ľudia vás už neotravujú stále s tou istou otázkou, keď vydáte pesničku. Šťastní sú aj fanúškovia, pretože sú istí, že ak tú pesničku naozaj vydáte, tak budú o tom vedieť. Toto je analogia k tomu, čo často potrebujeme vykonať aj v programovaní. Máme nejaký produkčný kód, to je ten kód, ktorý má niečo vykonať a trvá mu to určitý čas. Napríklad kód, ktorý nahráva vzdialený skript, ako sme si to ukázali v časti o callbackoch, o funkciách spätného volania. Tento produkčný kód predstavuje nášho speváka. Potom spotrebiteľský kód, to je ten kód, ktorý chce výsledky toho produkčného kódu, keď sa tie výsledky dostavia. Veľa funkcií môže chcieť tento výsledok. No a to predstavuje tých našich fanúšikov. A prísľub je špeciálny objekt v JavaScripte, ktorý spája ten produkčný kód s tým konzumným kódom dokopy. Ak použijeme tú našu analogiu, tak prísľub predstavuje ten zoznam tých fanúšikov, zoznam tých fanúšikov, ktorí chcú dostať informáciu o novom songu. Produkčný kód nakoniec vytvorí nejaký slúbený výsledok a ten prísľub umožní prístup k tomuto výsledku pre všetkých, ktorí to chcú. Nie je to úplne presná analogia, pretože prísľuby v JavaScripte sú komplexnejšie ako jednoduchý zoznam objednávateľov.
majú tieto prísľuby dodatočné vlastnosti a ohraničenia, ale na úvod to môže byť celkom dobrá analogia. A tu máme syntax pre vytváranie prísľubu. Je to nový objekt, takže používame tu syntax new a pri vytváraní tohto objektu potrebujeme funkciu, ktorej sa hovorí exekútor. V našom prípade to je ten spevák. A keď vytvárame ten nový prístup pomocou toho kľúčového slova new, tak ten exekútor sa automaticky spustí. A obsahuje kód, ktorý môže skončiť očakávaným výsledkom alebo môže skončiť aj chybou. No a ten výsledný objekt prísľubu má nejaké interné vlastnosti. Má stav. Úvodný stav je stav pending. To je stav, keď ešte nemáme výsledok. Keď sa ten výsledok dostaví, tak ak je priaznivý, stav sa zmení na takýto. A ak je nepriaznivý, stav je odmietnutý. Výsledok, to je výsledok tej práce. A opäť tu máme pôvodnú hodnotu, nedefinovanú. Keď ten exekútor ukončí svoju prácu, tak mal by zavolať buď funkciu resolve, ak je ten výsledok priaznivý, a vtedy sa nastaví ten stav na splnený a hodnota na tú hodnotu, ktorú dáme tu. Alebo keď nastala chyba, tak sa volá táto funkcia. Takže toto máme vlastne funkciu, ktorej argumenty sú ďalšie funkcie. Aj toto je funkcia, aj toto je funkcia. Funkcia, ktorá sa volá pri úspechu, funkcia, ktorá sa volá pri neúspechu. Pri neúspechu je stav zamietnutý a výsledok je chyba. Takže tu máme znázornený nový prísľub, úvodný stav, úvodný výsledok. Ak všetko dopadne dobre, voláme tú prvú funkciu s nejakou hodnotou, stav sa zmení na splnený, výsledok sa zmení na tú hodnotu. Ak nastala nejaká chyba, stav sa zmení na odmietnutý a výsledkom bude tá chyba. Takže ideme si teda najskôr vytvoriť ten náš prísľub. Zatiaľ bude prázdny. Tak otvoríme si VS Code. Index zmeníme tak, aby tam bol odkaz na prísľub. Prísľub.js. Ten prísľub si vytvoríme. Ešte môžeme zmeniť aj tu ten názov na prísľub. Alebo dáme anglický názov. Takže ideme na prísľub. Takže nech prísľub sa rovná nový prísľub. Vložíme tam ten exekútor, čo je funkcia, ktorej argumentmi sú ďalšie funkcie.
názov môžeme dať, aký chceme. Ja použijem tie typické anglické názvy. No a hneď môže nasledovať aj definícia tej funkcie. Takže prísľub by sme mali mať vytvorený. Môžem si to ešte nakopírovať. Môžem ísť live. Môžem si zobraziť konzolu. Môžem si zobraziť ten prísľub. A vidíme, že aký tu máme stav. Pending. Ešte sa nerozhodlo o tom, či ten slub je splnený alebo nesplnený.